Ježiš, tesár z Nazaretu, premenil drevo kríža na dvere do života. To je srdce evanjelia. Jeho kríž má moc nás zmeniť. Z mínusu sa stalo plus. Z negatívneho pozitívne. Skrze kríž sa zmení temnota na svetlo. Zo smrti bude život, z nenávisti láska, z okov sloboda, zo strachu bude viera, zo zúfalstva radosť. Zo zlomenín bude celok. Dokonca z pekla bude nebo. To sa udialo so mnou. Udeje sa aj s tebou. Ako? Ježíš hovorí. Pros a dostaneš. Pros Ježiša o odpustenie tvojich hriechov a pros ho, nech príde do tvojho srdca. On to urobí práve teraz.